Sledujete nejaké akcie, keď idete nakupovať? No tak to veľmi rád. Čo je lacné, to bereme, čo je drahé, nie. Pozeráte aj letáky? No letáky často, dokonca ich aj roznášali sme. Abo sme pomáhali s roznosom. Ja som ich 5 rokov roznášal vo Viedni. Keď idete do obchodu, kúpite iba to, čo si naplánujete, alebo hoci čo, aj niečo? Tak čo mi padne do očí, čo sa mi zdá zaujímavé a cenovo výhodné. Takže asi tak nie. Keď chodíte do obchodu, tak sledujete akcie alebo letáky, pozeráte? Určite áno. A podľa toho si vyberáte? Aj podľa toho a podľa kvality. A keď idete do obchodu, máte cieľ, že čo chcete kúpiť? Mnohokrát mám a mnohokrát kúpim aj to, čo nechcem. Takže idem s úmyslom, že minie 5 eur a minie 20. To väčšinou stáva a prídete ho už duplom. A keď ideš do obchodu, tak všímaš si akcie, čo je lacnejšie? Áno. Čítavaš aj nejaké letáky? Áno. A keď sa vybereš do obchodu, tak ideš s tým, že máš nejaký cieľ, čo chceš kúpiť? Tak mám cieľ a popri tom si volá, čo aj iné nakúpim, keď som už tam. Keď ideš do obchodu nakupovať, tak pozeráš si akcie, buď v letákoch predtým, alebo tam v obchode? Áno, pozerám, pretože ma to vyjde lacnejšie. Väčšinou tie základné veci pozerám, ja neviem, toaletný papier, mlieko a takto. Keď nakupujete, tak všímate si akcie? Ako kedy, aj áno, aj nie. A letáky pozeráte? Áno, aj nie. Keď idete do obchodu, tak vopred viete, že čo chcete kúpiť? Alebo ste ovplyvnení už potom tam, že si povyberáte aj niečo, čo ste neplánovali? Ovplyvnení tam. Keď chodíš do obchodu, tak všímaš si nejaké akcie, čo je lacné a tak? Áno. A čo napríklad? Aké druhy tovaru? Sukne, topánky. Čiže oblečenie, hej? A pozerávaš aj nejaké letáky, kde vidíš tie akcie? Áno. A potraviny? Keď kupuješ, tak tam si to nevšímaš? A trochu je, hej. Keď idete do obchodov, tak pozeráte vopred nejaké letáky, aby ste vedeli, aké sú akcie? Nie, nepozerám. Nie. Na nejaké akcie pozerám. No tak akcie, no tak. Akcie. Mhm. Čo je v akcii, no, čo je výhodné? To je akcia, no ponuky, vlastné ponuky, áno, to je akcia. Mhm. To sa volá v nemecku akcia, ale Sonderangebote. Mhm. Angebote, no. Mhm. A také akože cenové, myslím, že keď ste v obchode, že či sa necháte ovplyvniť tým, čo je lacnejšie? Ja si na to pozriem najprv, či to potrebujem. No a keď je to lacnejšie a dobré, tak to je samozrejme, tak sa to oplatí kúpiť potom. Uh-huh. A keď idete do obchodu, idete s určitým zámerom, že viete, čo chcete kúpiť? Približne, ale vždy sa ho viacej nakúpim, ako potrebujeme. Uh-huh. No, keď niečo, nejaké prekvapenie, že je, tak to spontánne kúpim. A potom sa hneváme, že sme ďaleko viac nakúpili, ako sme si naplánovali. Keď ideš do obchodu, všímaš si akcie? Niekedy. A na čo napríklad? Čo nakupuješ? Vodu, čipsy a chrupky. Čiže dáš prednosť niečomu, čo je lacnejšie? Väčšinou. A pozerávaš aj letáky, ktorí sú nejaké akcie? Iba na dráčik kvôli Legu. Čiže hračky, hej? Lebo zbieram Lego. Keď nakupuješ v obchode, všímaš si nejaké akcie? Alebo čítaš letáky s akciami? Aha. A čo napríklad si všímaš? Všelijaké veci, keď mám ísť na nákup, tak kúpim radšej tie lacnejšie ako tie drahšie. A čo napríklad to je? Keď ma mamina pošle pre bobkový list alebo tak nejak. Uh-huh. Pozerávaš nejaké letáky s akciami, že čo je lacné v obchode? No, áno. A aj podľa toho niekedy ideš nakupovať? Nie. A keď si napríklad v obchode, tak si pozeráš aj ceny, alebo že čo je v akcii, či ešte ťa to nezaujíma? Ešte ma to nezaujíma. Keď idete nakupovať do obchodu, tak idete s tým, že viete, čo idete kupovať? Áno, viem. A sledujete aj nejaké akcie? Nie, to ma ináč nebaví. Čiže nie, dávať pozor na to, lebo na to takto nie. Ani vás to neovplyvňuje, keď ste v obchode? Nie. Keď idete nakupovať do obchodu, tak máte vopred prezreté letáky, kde sú aké akcie? Vôbec. Načo? Takže viem, čo potrebujem, to kúpim. Či to je v akcii, ale není to jedno. Čiže idete do obchodu s cieľom, že chcete niečo kúpiť a iné nekúpite nič? Načo? Čo keď nepotrebujem?
Nie. Ani vás nezlákajú tam nejaké akcie? Vôbec nie, absolútne, že nie, nie.